heves lakótelepen élők bizonyára felfigyeltek arra, hogy a lakóházak környékén komoly munkálatok folynak. A részletekről elsőként Sánta Béla, a Városi Hivatal illetékes főosztályvezetője tájékoztat. Komárom városa tavasszal egy szerződést kötött a Szlovák Telekom vállalattal, mégpedig egy optikai hálózat, illetve optikai vezeték lefektetésével kapcsolatban Komárom városában, mely... Mesto Komárno na jar uzavrelo zmluvu so spoločnosťou Slovak Telekom. Konkrétne ide o rozmiestnenie optických káblov na území nášho mesta. Vďaka tejto sieti budú mať obyvatelia mesta a jeho mestských častí prístup na vysokorýchlostný internet. Tieto práce sú výnimočné tým, že Komárno bude prvým mestom na Slovensku, kde bude táto služba sprístupnená pre všetkých obyvateľov so 100% pokrytím na celom území mesta. Práce začali prednedávnom na 7. sídlisku a definitívne by sa mali ukončiť o 4 roky. To však neznamená, že všade sa bude pracovať celé 4 roky. Začíname teraz v roku 2010 a úplné pokrytie by malo byť dokončené v roku 2013. V tomto roku by mali uplatať optické káble do zeme do konca novembra. Práce budú potom v rozdielnych etapách pokračovať na celom území mesta až do roku 2013. Folytatódnak és egyes városrészenként fognak majd folytatódni egészen 2013-ig. V prvej etape tá začína v tomto roku, v roku 2010. Začali sme budovať optické prístupové siete. Ja by som to ohraničil aspoň rámcové ulicami. Čiže je to ulica Etveša, Dunajské nábrežie, Hviezdna ulica, Pávia, Česká a plus prilahlé ulice. To je jedna veľká lokalita. Druhá veľká lokalita je Biskupa Kirája a Gazdovská a tiež s prilahlými ulicami. A tretia veľká lokalita je Mederská, Gazdovská, Petefilo, Košická plus prilahlé ulice. Toto chceme stabilizovať optickými prístupovými sieťami v tomto roku. Pre budúci rok máme pripravenú ďalšiu lokalitu veľkú, a to je Damianichová ulica, Rákociho, Komenského, Vodná a tak ďalej, plus prilahlé ulice. V budúcom roku máme na pláne pripojiť aj prímestské časti Dulov dvor a Nová Stráž. V treťom roku, teda v roku 2012, budeme robiť zaúsťovanie uzlov širokopásmových služieb, tak aby sme dosiahli, ako som spomínal, už dostupnosť broadbandových služieb jednak pre obyvateľov, ale aj pre podnikateľské subjekty. Vo štvrtom roku pripojíme ďalšie dve prímestské časti, a to je Hadovce a Kava. Čo táto naša aktivita prinesie občanom? Predovšetkým to bude veľmi unikátna sieť a bude mesto Komárno asi jediným mestom na Slovensku, kde bude 100% dostupnosť širokopásmových služieb. Vybrali sme si toto mesto ako pilotný projekt a tu si chceme odskúšať všetky v súčasnej dobe dostupné technológie a produkty na optických sieťach. To znamená, že občania sa dostanú k neobmedzenému internetu, telefonovaniu cez internet a televízii prostredníctvom optických a metalických médií.